Niektoré potraviny nám chutia lepšie, keď ich jeme naraz, napríklad ako koláč so zmrzlinou. Ale keď jeme niektoré potraviny spoločne v jednom jedle, môžeme pritom získať aj rôzne nutričné výhody. Ľudia sa ma často pýtajú, či sú niektoré potraviny, ktoré by sme mali jesť zvlášť a ktoré osobitne. Náš tráviaci systém je hlavne prispôsobený na spracovanie čohokoľvek, čo mu zašleme a skoro v ľubovoľnej kombinácii. Ale niekedy jedenie niektorých potravín naraz môže znamenať aj väčší nutričný prínos, ako keby sme ich jedli osobitne. Tu je niekoľko príkladov toho, čo je známe ako synergia potravín. Napríklad cibuľa a cesnak s obilninami. Sýrne zlúčeniny nachádzajúce sa v cibuli a cesnaku môžu pomôcť telu absorbovať minerály, ako zinok napríklad z obilnín. Zinok sa vyskytuje v oboch potravinách, živočíšnych aj rastlinných, ale pre telo je ťažšie absorbovať ho z rastlinných zdrojov. Takže ak na budúce budete variť nejaké celozrnné cestoviny, primiešajte k nim cibuľu alebo cesnak pre väčšiu nutričnú výhodu. Ďalej to kombinácia farebná zelenina s malým množstvom tuku. Veľa ovocia a zeleniny obsahuje antioxidačné zlúčeniny zvané karotenoidy. V hojnom množstve sú v mrkve, špenáte, paradajkách a ďalšom farebnom ovoci a zelenine. Keď budete jesť tieto potraviny s trochou tuku, pomôžete telu absorbovať zdravé pigmenty. Takže ak urobíte tmavo-zelený šalát s mrkvou a paradajkami, z ktorých všetky obsahujú karotenoidy, pridaním zdravého tuku ako avokádo pomôžete telu absorbovať tieto prospešné látky. Ďalej je tu kombinácia čierne korenie s ovocím a zeleninou. Čierne korenie obsahuje zlúčeninu zvanú piperín. Ten dodáva koreniu jeho korenistú chuť. Piperín tiež pomáha telu vstrebať beta-karotén, čo je antioxidant v zelenom a oranžovom ovoci a zelenine. Ak chcete pomôcť telu vstrebať beta-karotén, pridávajte korenie do miešaných zeleninových šalátov alebo skúste korenie na čerstvom melóne alebo broskyne. A okrem nutričnej podpory korenie tiež zvyšuje sladkosť ovocia. Ďalej to kombinácia vitamín C v zelenine s obilninami. Vitamín C pomáha telu vstrebávať železo z rastlinných potravín a netreba ho veľa. Množstvo vitamínu C v jednom pomaranči môže takmer strojnásobiť vstrebateľnosť železa z misky ovsených vločiek. Paradajky vo fazuľovej polievke pomáhajú absorbovať železo z fazule, jahody pomôžu absorbovať železo zo studených cereálií a železo v špenáte sa lepšie vstrebe, ak ho pokvapkáte čerstvou citrónovou šťavou. Ďalej tu máme kombináciu ryby a listová zelenina. Jednou z funkcií vitamínu D je pomôcť telu vstrebať vápnik. Tučné ryby, ako je losos a makrela, sú zásobárňou vitamínu D. Listová zelenina, ako sú listy reďkovky, horčice a kapusty, sú zdrojom vápnika. Listová zelenina je skvelou prílohou pre zdravé jedlo a vitamín D v rybách pomáha vášmu telu zobrať si vápnik z tejto zeleniny. Ďalej máme kombináciu brokolica a horčica. Prospešná zlúčenina zvaná sulforafán v brokolici, rovnako aj v karfiole, kapuste, horčici a chrene, sa ľahšie vstrebáva, keď budete jesť túto zmes potravín naraz v jednom jedle, ako samostatne. Napríklad vyskúšajte preliať dusenú brokolicu s trochou celozrnnej horčice pre zvýšenie chuti a súčasne aj výživovej hodnoty.